Voliť poslancov do Európskeho parlamentu pôjde každý 5. študent. Vyplýva to z prieskumu politológov. Tí vytvorili projekt, ktorý má študentov motivovať k zodpovednejšiemu prístupu zábavným informovaním. Prieskum uskutočnili politológovia Univerzity Cyrila a Metoda v Trnave na študentoch stredných a vysokých škôl vo veku od 18 do 23 rokov. Zameraný bol na prvovoličov. Približne 21% mladých ľudí je rozhodnutých ísť voliť do našich poslancov do Európskeho parlamentu. Najčastejšie dôvody, prečo mladí voliť nejdú, sú, že nepoznajú program a cieľ poslancov, nedôverujú žiadnej politickej strane, myslia si, že na ich hlase nezáleží a nemajú záujem o politiku. Týka sa to aj 35% študentov, ktorí podľa prieskumu ešte nie sú rozhodnutí ísť voliť. Práve pre nich bol vytvorený projekt Študentský Európsky parlament. Naším cieľom je teda dosiahnuť na základe tejto, povedzme to, informačnej kampane vyššiu účasť, ako predpokladá náš prieskum. Ľudia o tom až toľko nevedia a myslím si, že by mali, lebo treba vedieť, kto nás bude reprezentovať a treba si týchto ľudí vybrať. Bude to moja povinnosť sa zúčastniť, aby som sa potom nemohol sťažovať, keď sa mi to nebude páčiť. Pre všetkým chceme mladým sprístupniť to, čo je Európsky parlament, vysvetliť im pozíciu a funkciu a vysvetliť im, aký majú význam naši slovenskí zástupcovia. Pred 5 rokmi volil do Európskeho parlamentu len 17% voličov. Tento rok sa predpokladá dvojnásobná účasť. No a o cieľoch projektu Študentský Európsky parlament prišiel do štúdia Správa komentárov hovoriť jeho garant na Slovensku Ladislav Macháček z katedry politológie Filozofickej fakulty Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán profesor, ešte predtým, než sa teda dostaneme konkrétne k tomu projektu, jedna taká všeobecnejšia otázka. V roku 2004 sme si poprvýkrát volili zástupcov do Európskeho parlamentu a vtedy k volebným urnám prišlo len 17% oprávnených voličov na Slovensku, čo je veľmi nízka účasť, dokonca najnižšia spomedzi všetkých krajín Európskej únie. Čím to podľa vás bolo, respektíve ak sa pozrieme už do súčasnosti, je to povedomie o voľbách do Európskeho parlamentu už lepšie? No, dá sa povedať, že vtedy sme podcenili celú túto záležitosť a dá sa to vysvetliť aj objektívnejšie. Napríklad v Česku bolo účasť 35%, ale oni mali rozdelené voľby na piatok popoludnia a sobotu dopoludnia. Takže 17 a 17 je presne to, čo nám chýbalo. Takže možno keby boli 2 dni na Slovensku, tak by to bolo lepšie. To je otázka aj pre tento projekt. Prieskum, ktorého výsledky sme videli už aj v tom úvodnom príspevku, sa uskutočnil v rámci projektu Študentský Európsky parlament. Z toho vyplýva, že viac ako pätina študentov prvovoličov pôjde naozaj voliť vo voľbách do Európskeho parlamentu. Dá sa hovoriť o motivácii týchto mladých ľudí, prečo pôjdu voliť? No, skutočne sa to dá už povedať, že je to celkom iná situácia. Máme 5 rokov po týchto prvých parlamentných voľbách a 5 rokov mladí ľudia u nás zažívali, čo je to byť členmi Európskej únie a máme mnoho dôkladov o tom, že oni túto šancu aj využívajú. Napríklad ja môžem uviesť z mojej takej dielne, že moja študentka Darinka, nepoviem ďalšie meno, veľmi úspešne excelovala na doktorandskom štúdiu v Nemecku na jednej z univerzít. Skúsme tým mladým ľuďom, študentom povedať, prečo je dôležité ísť voliť. No, ak sme pred chvíľočkou počúvali o situácii na trhu práce, tak je to celkom jasné. To znamená, mnohé otázky, ktoré sú v tejto situácii, v tejto hospodárskej kríze, sa skutočne budú dať riešiť iba v takom európskom kontexte a my musíme očakávať, čo Európska únia v tejto oblasti aj urobí. Domnievam sa, že by teda naši mladí ľudia mali si dobre vyberať tých poslancov, ktorí ich budú zastupovať v tom novom Európskom parlamente a oni to budú tí poslanci, ktorí budú pomáhať aj riešiť túto krízu. V každom prípade na druhej strane treba ale povedať, že medzi študentmi sa našli aj takí, ktorí nepôjdu voliť. Aké dôvody sú za tým? Prečo nechcú ísť mladí ľudia voliť? Je za tým len nezáujem o politiku alebo aj niečo iné? No tak nie všetci, nie 100% mladých ľudí má záujem o politiku. Oni majú záujem aj o iné veci a to je dobré. Že majú, takže tých záujem taký veľmi silný má asi 5% a takých 25% sa tak zaujíma o tie veci, diskutuje s rodinou, s otcom, s matkou a tak ďalej a tak ďalej. A to znamená, že tí, čo majú ako záujem o túto politiku, tak je potrebné, aby sa zúčastnili takýchto podujatí a oni aj nachádzajú dôvody, prečo sa takýchto aktivít zúčastňujú. A ešte možno na záver veľmi stručne vás poprosím, majú vôbec mladí ľudia o činnosti európskych inštitúcií ako takých dostatok informácií, respektíve dôverujú im? Predovšetkým dôverujú európskym inštitúciám a to je veľmi pozoruhodné, neustále sa to opakuje, že európskym inštitúciám mladí ľudia majú väčšiu dôveru ako k národným inštitúciám. Majú takú úroveň ako Greenpeace alebo Amnesty International a to viete, že to sú veľmi bojovne naladené občianske združenia, ktoré sledujú túto situáciu v oblasti európskeho vládnutia aj národných vlád a to je im sympatické mladým ľuďom. Takéto ostré konflikty s tzv. Establishmentom. Takže
To je dôležité. Majú veľkú dôveru k týmto európskym inštitúciám a zdá sa povedať, že by mali mať ale aj viac informácií Určite áno. o ich činnosti. Práve preto sme tu. Pán profesor, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Príjemný večer. A ja ďakujem.